Trvalo to síce 6 rokov, ale konečne sa nás čičmany dočkali a my sme sa dočkali čičmian. To bude taká krémová kapusnica. Biela. Biela, áno. Mm. Ktorá sa podáva s popučenými zemiakmi. Stačia obyčajné veci. Jablčka, orechy, vianočka. Vianoce? Cítiš? Absolútne Vianoce. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.